Čaute všetci, momentálne prebieha na raste u Slaža na streame, choďte pozrieť Slažovi na stream. Prebieha tam event rastový a my tam ideme tiež a budeme tam rastiť. Dobre, idem za chlapcami na Discord, pozor. Ahojte, ja som napojený. Čau, dobre. Ahojte, Paťo stream. OK, už som tu. A nemáme nejaké oblečenie? Lebo som nahatý, jak keby ma pán Búško stvorila. Čaute všetci, ahojte! Dobrý deň, jo, Paťo strašil. Čau, Slažo, ahoj, Slažo. Ja som tu, som na okraji spoločnosti, lebo som starý. A, Ometkar má VIP, on je tu sám. Dobre, pripravte sa. Pozor. Bojí si je. Paťo! Plikon sa zasekol o kúsok ostňa. Paťo, do toho. Chat, pozbudzujte. Piče! Koľko kôl? Dve kola. Za chvíľu sa som do steny. Konečne ich dobehneš. No. Jasné, teraz prejdem Mám mentálnu poruchu, fakt. Konec si rovný. Povedz, jak to, že ma predbehol? Neviem, asi je lepší, čo ja viem. Kto do mňa hodil flash? To asi trolling. Ticho teraz s trúbkami. Počúvajte ma, vy mutanti. Teraz pointa je taká, že budete musieť utiec z bludiska. Ale bude noc, iba fakt. Bude vás v bludisko strašil zabíjať. A budem takhle dělat, že Skončili, keď Už budete bežať, otváram. Poďme! Slepa. som netrafil. To som ja, Paťo, Ešte tu niekto je strašný, ešte tu niekto beha, hľadaj, ešte tu niekto A beha. nemám syrinže, musíš dať syrinže. Nemám syrinže. Musíte... Kde ste? Evžo, krvácam. Potrebujem syrinč. Ježišmaria! Do plasa, dám ti možnosť. Aj! Strašil, poď sem strašil. Aha, tu si, dobre. Syrinč mi daj, prosím. Dám ti aj väčšiu zbraň. OK. Dobre, Asi sme ready. pripravte sa. Štart! Haha, 3. Čo to? Tak to bude nemilosrdné. Zabíjate medzi sebou, poviem vám to ja. Ty kokos. Budliky. Ty máš God mode, on má God mode. Nemám. Doma! Pomoc! Evžen! Bude Mela! Doma sa bil. Chápeš to? Ma mohli zabiť. Jak ma mohol kameňom zabiť? Puste bratri domu! Za čo Čiže sedíš? free for all slán si, hej, si hovoril. Hori, za čo si tu? Čo za Teba za čo zavreli? Prečo si ma hitol? Pane Bože. Inak nie je to sranda organizovať taký event, že? Ono to je také akože celkom halus. A teraz mám kameru jak rest skoro nastavenú. Kokos. Ja tam nejdu. Ale vidíte si chcel, hej. Ja tam nejdem, ja sa bojím. Von. Nie, ja sa bojím, nehajte ma. Veď si von chcel. Tento čo už je mŕtvy? Jak to, že už som mŕtvý? Však som ani si nezahral. Hej, ale ešte chvíľku potrebujem, nech tu dojde až do konca. Dobre, zatvorte sa. A dajte mi vedieť. A čo robíš, strašil? Veď to ja neotváram. Kontrol. Ale to ja neotváram, to sa samé otváralo. To mi títo dvaja otvárajú vedľa mňa. Von, čo je? Bojujeme, zabíjame. Jak to, že ma zase zabili? Veď to není možné, aby ma hneď takto niekto zabil. No. Nemôžu ma takto stále zabíjať, veď to není... Prosím, pomôž súdruhovi, prosím. Počkaj, publikum, dávate mu milosť, alebo nie? Nie. A kto ho vyzliekol?
Môžete. Hej, ideme. Poďme spolu, hej. Hej, daj ho. Ha! 4 do mňa budú. 4. Taktože. A dáme si western, čiže budete mať tiež prestrelku fajnovú. Tento event je takýto. Aha, takýto je. Bude to fungovať teda následovne. Ja vám potváram všetky tie domy a budete mať normálnu prestrelku, čiže ja vám dám nejaký čas, nech sa môžete ísť schovať a budete sa Nice, OK. Môžete hrať všade po tejto dedine. No dobre, bežte sa porozmiestňovať, ak chcete, kľudne, a potom vás odštartujem. Ocha mi tam lieta po hlave. Ja ti pomôžem. Ja sa ti postavím. S tom revolverom. Toto sa mi páči, toto je dobré. Nechaj ma, oživ ma, prosím, ja chcem ti tri... Ja go popravil. Ešte koľka ti žijete? Ešte dvaja ešte žijete. Mňa ne, ja som mŕtvý už. A holých nemusíš strieľať, Paťo. Jaj, sorry, pardon. Poďte sem do stredu. Alebo dobre. Spravíme to teraz tak špeciálne, dobre? Čed, ja som neumrel prvý. Spravíme to následovne, vy dvaja. Keď vystrelím do vzduchu, tak proste vytasíte zbraň a strieľate po sebe, hej? OK. Pripravte sa. Nice. Aj. Pekné. A toto dajme ešte raz, to sa mi páčilo. Toto sa mi reálne páčilo, to dajme ešte raz. Dobre, ak sa ale vám chce. dáme iné zbranie asi. Vrac. Dobre, tak sa bežte poschovávať zatiaľ. Bežte sa poschovávať a to odštartujem zase. Ó! Ó, ty kokos, jak ma vytrolil. Joj, ty Ja som myslel, že je vnútri. Muchy, pardon. No dobre. Vás Pála odštartuje a vypustí vás a musíte proste... Môžete sa ku garážovým dverám postaviť. Môžete bežať. Aj, Dia! aj. Jak to preskočím? Treba to Vyhni ma. Ale mne to neskáče. Pomôž mi. Dobíham. Dobre. Aj tak som sa dotkol tej bomby, skur. Čo mňa zabílo? Veď som sa vyhol tejto našlapnej Čo je za pasci. problém, Paťo? Ja neviem, však som sa vyhol našlapnej a aj tak ma to sundalo. Aj. To bolo čo? Jaj, horí, oheň! Na dobré slovo. Ale toto sa nedá. Strašujú. To sa nedá! Veď to bolo hneď pri tom. Tu mám jak prejsť, to je hneď, to bolí. Au. No ale toto sa, jak sa má toto? Ja to nepreskočím. Sem skoč. No boj si skoč. Tu. Nice! To čo bolo? Nice, to čo je podľa teba nice? O barikádu. Tu je pointa to. Počúvaj, filmy hoď. Každý z vás bude v jednom z tých žeriavov a musíte tým magnetom ako keby naraziť do kabíny toho ďalšieho. A ovláda sa to VASD a keď držíte Shift a VASD, tak sa hýbete. A ľavým pravým máš ten magnet. Choď do bagru a každý bude mať svoj téma. bager a musíte sa do kabíny. Jaj, sorry. Tráčil more. Sorry. Evžo, potom ešte jeden bager, te prosím. Na mňa nevystálo bager. Komu ešte chýba bager? Mne... Paťo Ďakujem. tu skáče ako dieťa, tak to sa teší. Áno, som sa tešil. Jaj, počkaj! Ratatouille. Tak poď do toho. Mám sa... Vysvetli mi toto, prosím ťa, vysvetli mi to.
Zašiel? No, Čo je za problém? nejde to hore ani dole. A už to ide hore, dobre. Už ide. Áno, Daniel. Jak ho vyplo. To čo je? Jak ho vyplo. Dobre, chat. Tu už končíme v podstate. Akorát mi to robia zle. Bojí si je. Bolo to super. Musím povedať, že dobré eventy vymyslel Pavla aj Jakub. Bolo to zábavné, bolo to super. Ďakujem všetkým, že ste boli na tomto úžasnom livestreame. Ďakujem, že zo všetkých streamerov ste si vybrali práve mňa. Ďakujem za raid, ktorý dnes bol. Majte sa krásne, dávajte na seba pozor.